Mne sa dostalo aj tej cti poznať aj mimo školského prostredia a spolu so mnou a ostatnými kolegami je vlastne v programe DOFE. Časťou tohto kružku je vlastne aj časť tých dobrovoľných expedícií a spolu s ňou a s ostatnými kolegami pripravujeme tie decká na tie expedície a spolu vlastne sa im aj venujeme. Vidím ten zápal, ktorý má nielen v rámci vyučovania, ale aj na tých expedíciách, ako sa venuje tým deťom nielen pri tej príprave. Myslím si, že dáva do toho veľa svojho voľného času a takisto aj veľa energie. Pani učiteľka Poláková je veľmi chápavá, láskavá a motivujúca osoba. A ako sa hovorí, charakter človeka najlepšie spoznáte v núdzi alebo na expedičkách z DOFE. A s pani učiteľkou Polákovou sme spolu zvládli nielen náročné dni v škole, ale aj túry a spanie v stanoch. Pani učiteľku Polákovú poznám ako jednu úžasnú učiteľku, ktorá je nielen veľmi chápavá a priateľská ku svojim žiakom, ale zároveň si vie udržať rešpekt a nenechá si skákať po hlave. Pani učiteľkou Polákovou som mala možnosť spolu organizovať jednu školskú akciu, na ktorej bola zároveň aj veľmi upokojujúca, keď som mala stres. Nepoznám nikoho, kto by pani učiteľku Polákovú nemal rád. Naozaj je v škole veľmi obľúbená. Naša Janka je skvelá učiteľka. Je veľkým odborníkom v obidvoch predmetoch, geografia aj anglický jazyk, ktoré vyučuje, ale jej dar nespočíva len v tom, ale práve v tom, že dokáže deti nadchnúť pre predmety, ktoré učí. Je veľmi tvorivá, veľmi kreatívna a okrem toho je mimoriadne charizmatická osoba. Treba povedať o Janke, že keď jej dáte niečo spraviť, ona to nespraví na 100%, ale minimálne na 150%. Mať ju v tíme znamená, že sa môžete plne spoľahnúť na všetko, čo jej zveríte. Pristupuje k tomu oddane, profesionálne a s nadšením. Má to len jednu nevýhodu, že pre ňu samú je tá energia, ktorú v sebe má, niekedy až samopohlcujúca. My sme ale veľmi vďační, že ju máme, pretože má aj úžasný pohľad na svet, je veľmi vtipná, je zábavná a ako človek je pre nás veľkým darom. Ďakujeme, Janka.